Počúvate program Spoznávame Bibliu. Milí poslucháči, dnes budeme pokračovať v našom štúdiu 2. Petrovho a pozrieme sa na 3. kapitolu. Táto kapitola má tri hlavné časti. V prvých štyroch veršoch Peter píše o postoji k pánomu návratu ako skúške odpadlíkov. Od 5. verša po 13 o Božom pláne pre tento svet. A nakoniec vo veršoch 14 až 18 máme napomenutie veriacich. Je to ďalšia pozorhodná kapitola, ktorú Peter napísal. 2. Petrov, 3. kapitola, 1. verš. Milovaný, toto je už druhý list, čo vám píšem a v oboch som napomínaním prebúdzal vaše čisté myslenie. Šimon Peter tu jasne píše, že je autorom obidvoch epištol. V oboch som napomínaním prebúdzal vaše čisté myslenie. Myslím si, že lepší preklad by bol úprimné myslenie. V Petrovej dobe veriaci nemali myslenie o nič čistejší ako dnes. Ešte som nestretol človeka, ktorý by podľa mňa mal čisté myslenie. Ak máš pocit, že máš čisté myslenie, tak som ťa len jednoducho nestretol. Existuje jedna sekta, ktorá začala v Chicagu a ktorá sa špecializovala na rozímanie. Namiesto nejakého veľkého chrámu majú malé búdky. V nich človek môže rozjímať a uvažovať o krásnych veciach. V týchto búdkach sú nádherné obrázky. Sú zariadené skôr luxusne a všetko v nich má za cieľ to, aby sa človek cítil dobre. Celé okolie týchto búdok je príjemné. Človek si má v tej búdke sadnúť a mať čisté myslenie. Čítal som o nich raz dávnejšie, keď som bol v Chicagu a povedal som si, že to vyskúšam. Nechcel som ísť do ich búdok, ale sadol som si v hotelovej izbe. Na stene vyseli obrazy. Zaiste to neboli majstrovské diela, ale tá miestnosť bola príjemná. Sadol som si teda a povedal som si. Teraz budem rozmýšľať o krásnych veciach. Viete čo? Spomenul som si na tie najhnusnejšie, najšpinavšie, aké mi kedy napadli. Milý poslucháč, naše myslenie nie je čisté. A to slovo, ktoré tu Peter použil, znamená skôr úprimné ako čisté. Oslovuje úprimných veriacich. Píše, v oboch som napomínaním prebúdzal vaše čisté myslenie. Napomínaním môže byť aj pripomínaním. Po grécky hypomnesej. Nehovorí im nič nové, iba im chce osviežiť pamäť. Jeden človek mi raz povedal, moja pamäť je dobrá, ale zábudlivosť ešte lepšia. Veľa z nás má ten istý problém a Šimon Peter by o tom mohol rozprávať z vlastnej skúsenosti. V tú noc, keď zaprel nášho pána, si ohrieval ruky pri ohni nepriateľov a úplne zabudol, že Pán Ježiš mu povedal, že ho zaprie. V Lukášovi 22:61 sa píše: Vtedy sa Pán obrátil, pozrel na Petra a Peter sa rozpamätal na Pánovo slovo, ktoré mu povedal: Skôr ako dnes zaspieva kohút, tri razy ma zaprieš. Peter na to úplne zabudol mal také isté slabosti ako my. A tak nám pripomínaním chce prebudiť naše úprimné myšlienky. Čo nám chce pripomenúť? Čítajme druhý verš. Aby ste pamätali na slová, ktoré predpovedali svätí proroci a na to, čo prikázal a spasiteľ a čo vám odovzdali apoštoli. Svetí proroci sú písatelia starej zmluvy. A čo vám odovzdali apoštoli? Všimnime si, že Šimon Peter si tu neprisvojuje postavenie nad ostatných apoštolov. Je iba jedným z nich. V tejto epištole ešte bude mať odkaz na to, čo napísal Pavol, čo znamená, že aj Pavla radí medzi apoštolov. Hovorí, že to, čo im pripomína, sú veci, ktoré napísali iní apoštoli, ako aj starozmluvní proroci. Pozrime sa, čo im pripomína. Tretí verš. Vedzte predovšetkým, že v posledných dňoch prídu posmievači, ktorí žijú, ako sa im zachce. Vedzte predovšetkým, ako prvé mali vedieť toto. Že v posledných dňoch, to sú dni, v ktorých teraz my žijeme a budú pokračovať až do obdobie veľkého súženia po vytrhnutí cirkvy zo zeme. Prídu posmievači, Posmievači sú odpadlíci, ktorých tak živo opísal v druhej kapitole. Títo posmievači budú podľa všetkého členmi cirkvy a mnohí z nich kazateľmi, ktorí žijú, ako sa im zachce. Doslova podľa svojich žiadostí. Namiesto toho, aby nasledovali Božie slovo, budú žiť podľa svojich túžob. Ako vidíme, toto je ten typ človeka, ktorý útočí na biblické pravdy. Ak človek zanechá svoje hriechy a príjme Krista, Boh mu urobí svoje slovo skutočný. V druhom Korintianom Pavol napísal, že na ich srdci leží závoj. No keď sa obrátia k pánovi, závoj bude odňatý. V ich prípade nejde o intelektuálny problém, ale o problém srdca. A tak prídu s falošným argumentom. Štvrtý verš. A budú sa posmívať kdeže je sľub o jeho príchode. Veď odkedy zosnuli otcovia, všetko ostáva tak, ako bolo na začiatku stvorenia. Kdeže je sľub o jeho príchode? Inými slovami budú hovoriť niečo takéto. Poda z vás už roky tvrdia, že pán Ježiš príde a vezme cirkev zo sveta a že potom, po sedemročnom období súženia, príde na zem, aby ustanovil svoje kráľovstvo. No a kde je prečo neprišiel? Budú sa tomu posmívať. Kristov druhý príchod budú popierať nielen ateisti či komunisti, ale aj tí, čo stoja za a hovoria o sebe, že sú veriaci. O čom písali staroznúmi proroci? O Kristovom príchode na zem, aby ustanovil svoje kráľovstvo. O čom písali novoznúmi apoštoli? o tom, že Kristus vezme církev zo sveta a potom po veľkom súžení, že príde na zem, aby ustanovil svoje kráľovstvo. Všimnite si, že starozumní proroci nepísali o církvi. Ani jeden z nich. Písali iba o jeho príchode na zem, keď ustanoví svoje kráľovstvo. Bol to vlastne sám pán Ježiš, ktorý zjavil, že si po svojich príde. V Jánovi 14. kapitole v druhom a treťom verši čítame: V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby to tak nebolo, bol by som vám, Azda, povedal, že vám idem pripraviť miesto. Keď odídem a pripravím vám miesto, zasa prídem a vezmem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. To miesto nepripravuje tu na zemi. Nepripravuje ho na druhej strane olivového vrchu. Ak o tom pochybujete, choďte sa tam pozrieť. Je to úplná pustatina. Náš pán odišiel do neba a tamto miesto pre nás pripravuje. Prisľúbil, že sa po nás vráti. V prvom tesaloničanom 4.17 sa píše, že budeme uchvátení v oblakoch v hore v ústrety pánovi. Znovu to zopakujem. Starozmúvne proroctvá o Kristovom príchode sa týkali ustanovenia jeho kráľovstva na zemi. Novosmúvne proroctva hovoria o tom, že najprv vezme svoju cirkev zo sveta a až potom príde a ustanoví svoje kráľovstvo tu na zemi. Veď odkedy zosnuli otcovia, všetko ostáva tak, ako bolo na začiatku stvorenia. Toto je v úvodzovkách dôkaz, ktorým sa posmievači budú oháňať. A mimochodom je to najčastejší dôkaz, ktorým dnes argumentujú: Výraz otcovia odkazuje ďaleko do minulosti až a Adamovi. Osmievači si osvojujú doktrínu tzv. nezasahovania alebo pokračujme so súčasným stavom vecí. Nič nezvyčajné sa v minulosti nestalo. Veci napredujú vpred, človek sa rozvíja a veci sa v minulosti vyvíjali pekne a krásne. Peter bude písať v tomto sa úplne mýlite. Ak si myslíte, že sa nič nestalo, povím vám o tom niečo. V nasledujúcich veršoch Peter píše o troch svetoch v jednom. Pre nás to nie je nič zvláštne. Je to niečo ako kozmetický produkt, ktorý obsahuje sprchový gel, šampón a kondicionér v jednom. Rovnako žijeme vo svete, ktorý je tri v jednom. Veľa ľudí hovorí o jednom svete, a svet k nemu určite speje, keď moc prevezme svetový diktátor. Myslím si, že ľudia, ktorí o týchto veciach premýšľajú, nemajú o tom žiadne pochybnosti. Veľkí mysliteľia tohto storočia sa domnievajú, že sme sa dostali do krízy a k koncu človeka na zemi. Peter nám predstavuje svet tri v jednom. Pozrime sa na ten prvý, na svet, ktorý bol. Verše 5 a 6. Zámerne pritom ignorujú to, že nebesia boli od dávna a zem povstala z vody a skrze vodu Božím slovom. Vodou bol niekdajší svet zatopený a zničený. Zámerne pritom ignorujú: Toto dáva mnohých vedcov do dosť zlého svetla. Vodou bol niekdajší svet zatopený a zničený. To znamená, že svet ľudí a zvierat zmizol. To by sa mohlo vzťahovať na svet pred Adamom alebo na potopu z čias Noacha. Váhal som medzi týmito dvoma pohľadmi, ale prikláňam sa teraz k tomu druhému. Čo sa týka toho prvého pohľadu, mnohí sú presvedčení o tom, že v Genesis v prvej kapitole medzi prvým a druhým veršom je časová medzera spôsobená nejakou veľkou katastrofou, ktorá sa vtedy udiela. Kresťanskí vedci túto teóriu dnes do veľkej miery odmietajú. Vedci však v priebehu rokov zvyknú svoje teórie meniť a ja ešte nie som ochotný ísť s nimi. V 7. verši Peter predstavuje druhý svet. A to je ten, ktorý je. V tomto druhom svete žijeme my. 7. verš. To isté slovo zachováva Teréše nebojí zem pre oheň a deň súdu a záhuby bezbožných ľudí náš svet nebude zničený potopou. A keď v niektorých častiach sveta mávajú veľké záplavy, celosvetová potopa už nebude. Vodou bol zničený svet, ktorý bol. Ten súd je už minulosťou. Náš svet, v ktorom žijeme, bude zničený ohňom. Inými slovami, súčasný poriadok vecí v tomto svete je dočasný. Smeruje k ďalšiemu súdu, a Peter nám o ňom bližšie povie v 10. verši. Je aj tretí svet a ten ešte len príde na scénu. Prejdem k 13. veršu, kde o ňom Peter píše. Podľa jeho prisľúbenia očakávame nové nebo a novú zem, v ktorých prebýva spravodlivosť. Milí poslucháči, v tomto svete, v ktorom žijeme, nikdy nebude taká spravodlivosť, aká bude, keď vznikne nové nebo a nová zem. Dnešný svet robí všetko preto, aby nás všetkých zatlačil do jedného sveta a tak pripravil cestu pre diktátora. Odčas výbuchu atomovej bomby v Hirošime je motom dnešného sveta. Spojte sa alebo zomrite. Vráťme sa však k tomu svetu, ktorý bol. Na svet, ktorý je a svet, ktorý bude, sa pozrieme na budúce. Z toho sveta, ktorý bol, v skutočnosti už veľa toho nevidíme. Náš svet nesie určité známky minulého súdu. Nemôžete ísť do veľkého kanionu bez toho, aby ste si neuvedomili, že voľakedy v minulosti došlo k veľkej katastrofe. Je ťažké podrobne opísať, čo to presne bolo. A táto relácia nemá na to ani priestor. Faktom je, že niečo sa stalo. Tu v Kalifornii sa rozprestiera pohorie Sierra Nevada. Pravda je taká, že aj na vrchole týchto veľhôr sa našli morské mušle. Nie je možné nájsť morské mušle bez morskej vody. Už dávno tam žiadna morská voda nie je, ale mušle sú tam. Ako chlapec som s kamarátmi chodieval loviť veveričky. Chodili sme väčšinou k rieke Brazos, a tam, kde sa rieka Nolan vlieva do Brazos, som si sadol. Boli sme veľmi unavení. Pozrel som sa na breh a bolo tam veľa bahna. Pod tým bahnom však bola vrstva skál a pod nimi znovu bahno. Zišiel som k brehu a odlomil som kus tej skaly, lebo sa dala ľahko odlomiť. Bola veľmi pôrovitá. Pozrel som sa na tú skalu a boli na nej otlačené mušle. Jeden priateľ geológ mi povedal, Vieš, Texas bol voľakedy pokrytý vodou. Potopa zrejme zaplavila celý štát Texas. Nech sa vyberiete kamkoľvek, všade nájdeme o tom dôkazy. Toto je ten svet, ktorý bol. Na budúce si o tom povieme viac, ako aj o svete, ktorý je a ktorý bude. A potom sa dostaneme na záver druhého Petrovho. Počúvali ste program Spoznávame Bibliu. Ak sa vám program páčil alebo vás oslovil, budeme naozaj radi, ako ho ďalej alebo ak nám vaše komentáre a podnety pošlete na e-mail spoznávamebibliu.zavináč gmail.com alebo ak ich napíšete priamo pod toto video. Krátke zamyslenia k programom nájdete aj na facebookovej a instagramovej stránke s názvom Spoznávame Bibliu. Relácie sú tiež dostupné na vypočutie a stiahnutie na hlavných podcastových platformách ako Spotify, Apple a Google Podcast. Tešíme sa na vaše reakcie.